Čo keby som vám povedal, že existuje prastará mapa, ktorá nezobrazuje len celý vesmír, ale aj tie najskrytejšie zákutia vášho vlastného vedomia? Mapa, ktorá vysvetľuje, ako sa myšlienka mení na hmotu, ako sa láska dostáva do rovnováhy s prísnosťou a kde je vaše miesto v tomto grandióznom pláne stvorenia. Znie to ako čistá fantázia? Možno. Ale táto mapa je skutočná a volá sa kabalistický strom života. Dnes sa vydáme na neuveriteľnú cestu, aby sme tento mystický symbol dešifrovali. Sľubujem vám, že na konci tohto videa sa o 10 sefirotoch nielen dozviete. Začnete vidieť svet, ostatných ľudí a, čo je najdôležitejšie, aj samých seba cez prízmu tohto prekvapivo hlbokého systému. Ste pripravení nahliadnuť za oponu reality? Predtým, než sa začneme šplhať nahor po strome, poďme sa pozrieť, odkiaľ sa vôbec vzal. Strom života je ústredný symbol kabaly, prastarého ezoterického prúdu. Je dôležité pochopiť, nebudeme hovoriť ani tak o náboženskej židovskej kabale, ako skôr o hermetickej, čiže západnej kabale. Tá v sebe absorbovala prvky mnohých tradícií, vrátane tarotu, astrológie a alchímie. Pre nás strom života nie je predmetom uctievania, ale je to univerzálny model, je to glyf. Predstavte si tú najkomplexnejšiu vedeckú teóriu, ktorá nie je vyjadrená vzorcami, ale len jedinou diagramou. Táto schéma ukazuje cestu emanácie božskej energie. Tá, ako zostupuje čoraz nižšie, sa zahusťuje a nakoniec vytvára náš fyzický svet. Čo je však ešte dôležitejšie, ukazuje aj opačnú cestu. Cestu návratu vedomia k jeho zdroju. A presne toto je mapa nášho duchovného putovania. A tak naša cesta začína. Ale nejdeme z dola nahor, ale z hora nadol, presne tak, ako prebiehalo samotné stvorenie. A hneď prvá, najvyššia a najťažšie uchopiteľná časť stromu je sefíra číslo 1, Keter, čo v preklade znamená koruna. Predstavte si stav pred veľkým treskom. Absolútne nič, ktoré však v sebe obsahuje potenciál úplne všetkého. Je to čisté bytie, jednotné, nedeliteľné a pre náš rozum nepochopiteľné. Keter je ten prapôvodný zdroj, z ktorého všetko povstalo a do ktorého sa všetko vráti. Neexistujú v ňom žiadne formy, čas ani priestor. Je to bod singularity, semeno, z ktorého vyklíči celý vesmír. Na strome života sa znázorňuje ako žiariaci bod svetla, umiestnený nad samotným vrcholom. Ilustráciou pre tento blok by mohol byť oslepujúci bod v nekonečnej prázdnote, ktorý len sotva badateľne pulzuje, pripravený v okamihu explodovať do stvorenia. Snažiť sa pochopiť Keter rozumom je rovnaké, ako naberať oceán lyžicou. Dá sa len precítiť ako prítomnosť čistého, neobmedzeného potenciálu. Mušket. Z jednoty Keter vzniká prvá polarita, prvý pohyb, prvé rozkročenie. Je to sefíra číslo 2, chochma, čiže múdrosť. Ak je Keter bodom, chochma je línia, ktorá z tohto bodu vystúpila. Ide o prvotný, nezadržateľný a dynamický impuls stvorenia. Predstavte si tú čistú, nespútanú energiu, prvotnú príčinu všetkého, čo vôbec existuje. Je to aktívny mužský princíp. V kontexte veľkého tresku je chochma samotná explózia, prvopočiatočný záblesk, ktorý uvádza do pohybu všetky procesy vo vesmíre. Táto energia je však taká silná a chaotická, že sama o sebe nedokáže nič vytvoriť. Môže sa len neustále rozširovať do nekonečna. Je to číra vôľa prejaviť sa, no ešte nezískala žiadnu konkrétnu formu. V mytológii býva chochma často spájaná s obrazom božského otca. Ako vizuálny príklad si predstavte, ako sa zo žiariaceho bodu Keter vytrhne oslepujúci lúč svetla alebo blesk, smerujúci do prázdnoty. Toto je čistá sila, ktorá zúfalo potrebuje nádobu alebo schránku, aby sa nerozplynula do ničoho. Kam smeruje táto neudržateľná energia chochmy? Stretáva sa so sefírou číslo 3, binou, čo v preklade znamená pochopenie. Bina je ten veľký, rozsiahly prijímateľ, ktorý formuje a dáva tvar ohnivému impulzu chochmy. Kým chochma predstavuje aktívny mužský princíp, bina je tá pasívna ženská. Je to veľká matka, ktorá dáva formu tomu, čo je beztvaré. Je to práve bina, ktorá vytvára prvú štruktúru, prvé zákony a obmedzenia. Je to tá maternica, v ktorej je vesmír vynášaný. Bez biny by energia chochmy zostala len nezmyselným chaosom. Ona zavádza pojmy času, priestoru a kauzality, teda príčinnosti. Môže sa to zdať paradoxné, ale práve toto obmedzenie rodí prejav a manifestáciu. Zamyslite sa nad tým. Ak chcete namalovať obraz, potrebujete plátno, ktoré obmedzuje váš priestor. Ak chcete zložiť hudbu,
Potrebujete noty a rytmus, ktoré obmedzujú zvuk. Bina je presne to plátno a presne tá štruktúra. Predstavte si tmavú, bezodnú sféru, ktorá pohlcuje oslnivý lúč chochmy. A práve vnútri tejto sféry sa začínajú formovať prvé vzorce a štruktúry budúceho univerza. Po vytvorení prvej tzv. Božskej triády Keter, Chochma a Binách zostupujeme nižšie k ďalšej úrovni reality. A tu nás víta štvrtá sefira, Chesed, prekladaná ako milosť alebo láska. Chesed predstavuje princíp čistej, bezpodmienečnej expanzie a dávania. Predstavte si obraz štedrého a dobrotivého kráľa, ktorý zasypáva svojich poddaných darmi bez toho, aby čokoľvek žiadal naspäť. Je to energia rastu, hojnosti, optimizmu a milosrdenstva. Chesed si želá, aby všetko žilo, rástlo a prekvitalo. Je to tá sila, ktorá spôsobuje, že semeno vyklíči a bunka sa začne deliť. Nepozná hranice ani obmedzenia. V našom živote sa chesed prejavuje ako štiedrosť, dobrosrdečnosť, schopnosť odpúšťať a prijímať. Avšak, tak ako každá sila v čistej podobe, aj chesed môže byť deštruktívna. Nekontrolovaný rast je v podstate rakovina. Bezhraničná štedrosť môže viesť k úplnému vyčerpaniu. Preto potrebuje pre udržanie rovnováhy svoju opačnú silu. Na vizualizáciu si predstavte mohutnú rieku, ktorá vystupuje z brehov a snaží sa zaplaviť a vyživiť všetko vo svojom okolí. A teraz prichádzame k sile, ktorá vyvažuje nekonečnú milosť Chesedu. Toto je sefira číslo 5, Gevura, čo sa prekladá ako prísnosť alebo sila. Ak je Chesed rozpínanie, Gevura je sťahovanie. Ak je Chesed áno, Gevura je nie. Tu je dôležité rozptýliť jeden populárny mýtus. Gevura nie je zlo. Je to absolútne nevyhnutná sila pre existenciu čohokoľvek. Je to princíp rozlišovania, súdenia, disciplíny a určovania hraníc. Je to práve Gevura, ktorá hovorí rieke Chesedu: tu sú tvoje brehy, ďalej nemôžeš. Odsekáva všetko nadbytočné, nepotrebné a prežité. Predstavte si chirurga, ktorý odstraňuje choré tkanivo, aby zachránil organizmus. Toto je presne konanie Gevury. V našom živote sa prejavuje ako sila vôle, sebadisciplína, schopnosť povedať nie a kritické myslenie. Bez Gevury by sme sa utopili v chaose a podliehali vlastným slabostiam. Vizuálne si Gevuru môžeme predstaviť ako mocného bojovníka v červenom brnení s ohnivým mečom, ktorý stojí na stráži poriadku a spravodlivosti, odrezávajúc všetko, čo narúša harmóniu. V samom srdci celého stromu života, medzi neobmedzenou láskou Chesed a striktnou silou Gevurah, sídli sefira číslo 6, Tiferet, čo v preklade znamená krása alebo harmónia. Predstavuje bod dokonalej rovnováhy. Tiferet prijíma a syntetizuje energie všetkých vyšších sefirot. Je ako slnko, ktoré svojim svetlom presvetľuje celý systém a dodáva mu životnú silu. Ak je Chesed láskavý král a Gevurah prísny bojovník, potom je Tiferet múdry a súcitný vládca, ktorý presne vie, kedy prejaviť milosť a kedy naopak striktnosť. Tiferet je centrom nášho vedomia, naše vyššie ja, a je to aj styčný bod s božstvom. Práve v Tiferet si človek uvedomuje svoju skutočnú povahu a svoju životnú misiu. Je to stav celistvosti, uzdravenia a obetavej lásky. V kresťanskej tradícii sa táto úroveň vedomia často spája s Kristom. Vizuálne je Tiferet žiarivé zlaté slnko v strede stromu, ktoré harmonizuje všetky protiklady a vyžaruje svetlo pravdy a krásy. Dosiahnuť stav Tiferet znamená nájsť harmóniu v sebe samom aj v celom svete. Keď zostúpime z centra harmónie, z Tiferetu, dostávame sa do ďalšej triády, ktorá riadi osobnosť a jej prejavy. A 7. sefira je Necach, čo sa prekladá ako víťazstvo alebo bečnosť. Necach je ríša našich emócií, pocitov, inštinktov a túžob. Je to tá neskrotná, čisto prírodná, intuitívna sila v našom vnútri. Predstavte si divoký, neprebádaný les alebo zúriaci oceán. Presne toto je energia Necachu. Je spojená s umením, hudbou, tancom, so všetkým, čo vychádza zo srdca, nie z rozumu. Je to naša aktivita pravej mozgovej hemisféry. Necach je vášeň, ktorá poháňa umelca, inšpirácia básnika alebo zúrivosť berzerkra. Je to energia lásky a nenávisti v ich najčistejšom živočíšnom prejave. Nie je v nej logika, len číry pocit. Bez Necachu by bol život sivý a bezfarebný, postrádajúci farby a vášeň. Ak je však táto sila ponechaná bez kontroly, môže viesť ku chaosu a skaze. Necach si môžeme vizualizovať ako nádhernú, ale divokú tanečnicu krútiacu sa v extatickom tanci, alebo ako nespútanú silu prírodných živlov.
Ak je Netzach ríšou citov, potom jej párom a protipólom je Sefíra číslo 8, Hod, čo znamená sláva alebo veľkoleposť. Hod je sférou čistého intelektu, logiky, rozumu a komunikácie. Je to naša aktivita, ktorá spadá do ľavej mozgovej hemisféry. Ak je Netzach umelec, Hod je vedec. Ak je Netzach divoký les, Hod je usporiadaná knižnica alebo dokonale naplánované mesto. Tu sa rodia teórie, koncepty, jazyky, systémy a technológie. Je to schopnosť analyzovať, klasifikovať, pomenovať veci pravými menami a odovzdávať informácie. Bez Hod by naše emócie a inštinkty Netzach zostali len nevyjadreným chaosom. Je to práve Hod, ktorá im dodáva formu, oblieka ich do slov, symbolov a vzorcov. Avšak vo svojej krajnej podobe môže Hod viesť k prehnanej racionalizácii, suchosti a odtrhnutiu od citov a reality. Je to myseľ, ktorá sa chytila do vlastnej pasce, utvorenej z konceptov. Vizuálne si Hod môžeme predstaviť ako vedca v laboratóriu obklopeného knihami a zložitými prístrojmi, alebo ako komplexnú sieť žiariacich informačných tokov. Máme teda emócie Netzach a intelekt Hod. Čo ich ale spája a syntetizuje? Túto úlohu preberá Sefíra číslo 9, Jesod, čo v preklade znamená základňa. Jesod je základom našej osobnosti, no nie je to pevná pôda. Je to astrálna rovina, svet snov, predstavivosti a podvedomia. Predstavte si Jesod ako obrovské zrkadlo, ktoré v sebe odráža a mieša energie všetkých nadradených sefirot. Je to miesto, kde sa intelekt Hod stretáva s emóciami Netzach, čím sa rodia obrazy, symboly a archetypy. Jesod je továreň na sny, úschovňa našich spomienok, komplexov a potlačených túžob. Je to aj eterický dvojník nášho fyzického tela, energetická matrica, podľa ktorej je toto telo stavané. Všetko, čo sa má manifestovať vo fyzickom svete, sa najprv sformuje na rovine Jesod. Preto je práca s predstavivosťou, snami a podvedomím taká kľúčová. Vizuálne Jesod dokonale vystihuje obraz mesiaca, ktorý nesvieti vlastným svetlom, ale odrazeným svetlom slnka Tiferet a riadi prílivy a odlivy nášho vnútorného oceánu. Takto konečne uzatvárame našu cestu po strome života smerom nadol. Energia, ktorá prešla všetkými 9 fázami transformácie, dosahuje svoj konečný bod. Sefíra číslo 10, Malchut kráľovstvo. Toto je náš fyzický, materiálny svet. Všetko, čoho sa môžeme dotknúť, čo vidíme, počujeme alebo cítime. Je to vyvrcholenie celého procesu stvorenia. Malchut sa často nazýva nevesta alebo dcéra, pretože prijíma vplyvy všetkých ostatných sefirot a rodí prejavenú realitu. Je však dôležité pochopiť, že Malchut nie je žiadne zlé alebo nižšie miesto. Je to skôr javiskom, na ktorom sa odohráva celá dráma života. Je to priestor, kde duch získava skúsenosti prostredníctvom hmoty. Malchut nemá svoje vlastné svetlo, je príjimačom, podobne ako Jesod, no kým Jesod je svetom obrazov, Malchut predstavuje svet fóriem. A práve odtiaľto, z tohto najhustejšieho bodu, sa začína opačná cesta. Cesta vzostupu, cesta uvedomenia a návratu k zdroju. Vizuálny obraz pre Malchut je naša planéta Zem v celej jej rozmanitosti a kráse. Prebrali sme si 10 sefír. Ale moment, skrýva sa tu ešte niečo? Áno. Medzi božskou triádou Keter, Chochma, Bina a etickou triádou Chesed, Gevura, Tiferet leží niečo, čo nie je sefíra v bežnom zmysle slova. Je to Da'at, čo sa prekladá ako poznanie. Da'at je neviditeľná skrytá sefíra. Často ju nazývame priepasť. Nie je to miesto, ale stav vedomia. Bod, kde sa všetky protiklady zlievajú do jedného celku, kde mizne delenie na ja a nie ja. Da'at je poznanie získané priamou skúsenosťou, nie iba intelektom. Je výsledkom harmonického spojenia chochmy a biny. Prekročiť priepasť Da'at je jednou z najnáročnejších úloh na duchovnej ceste. Znamená to úplne sa vzdať svojho ega, všetkých svojich konceptov a presvedčení a odovzdať sa prúdu bytia. Pre mnohých je to prežité ako duchovná smrť pred novým zrodením. Da'at slúži ako most medzi božským a stvoreným svetom. Vizuálne si ju môžeme predstaviť ako vír alebo portál, ktorý do seba nasáva všetky formy a významy, ponechávajúc len čisté uvedomenie. Keďže už poznáme všetky sefiroty, poďme sa pozrieť na štruktúru stromu života ako takého.
Určite ste si všimli, že sefiroty nie sú umiestnené náhodne. V skutočnosti tvoria 3 vertikálne stĺpy. Pravý stĺp, ktorý pozostáva zo sefirot Chochma, Chesed a Necach, nazývame stĺpom milosrdenstva. Predstavuje aktívny mužský a expandujúci princíp. Energia tu prúdi voľne, dáva, rozširuje a naplňa. Je to sila, ktorá nemá formu. Predstavte si to ako akcelerátor vesmíru. Stĺp milosrdenstva vždy hovorí áno a neustále sa usiluje o expanziu. Ľudia, u ktorých prevláda energia tohto stĺpa, sú typicky optimistickí, štedrí a plní entuziazmu. Avšak zároveň bývajú impulzívni, nepraktickí a chýba im disciplína. Ľahko sa púšťajú do nových vecí, no len ťažko ich dokončujú, práve kvôli nedostatku štruktúry. Vizuálne si tento stĺp môžeme predstaviť ako žiarivú bielu kolónu, plnú prúdiaceho svetla a energie, ktorá neustále smeruje navonok. Kekedam. Na rozdiel od stĺpu milosrdenstva existuje ľavý stĺp. Skladá sa zo sefirot Binach, Gevurach a Hod a nazýva sa stĺp prísnosti. Ide o pasívny ženský princíp, ktorý zadržiava a formuje. Energia tu prijíma, obmedzuje a štruktúruje. Je to forma bez sily. Ak je pravý stĺp plynový pedál, tak ľavý je brzda a volant. Hovorí nie, stanovuje zákony a určuje hranice. Je dôležité ešte raz rozptýliť jeden mýtus. Prísnosť neznamená zlo. Bez tohto stĺpa by bol vesmír chaotický výbuch energie. Je to práve on, ktorý umožňuje stvoreniu existovať. Ľudia s prevládajúcou energiou tohto stĺpa sú zvyčajne racionálni, disciplinovaní a schopní hlbokej analýzy. Avšak môžu byť príliš kritickí, pesimistickí, chladní a inklinujú k sebaobmedzovaniu. Chýba im životná sila a spontánnosť. Vizuálne si tento stĺp môžeme predstaviť ako prísnu čiernu kolónu, ktorá pohlcuje svetlo a dodáva všetkému jasné kontúry. Ako to už býva, pravda sa nachádza v strede. Presne medzi stĺpom milosti a stĺpom prísnosti leží stredný stĺp. Tvoria ho sefiroty Keter, Tifaret, Jesod a Malchut, hoci niekedy sa k nemu radí aj Da'at. Je to pilier, ktorý symbolizuje rovnováhu a vedomie. Je to cesta harmónie. Integruje a dokonale vyvažuje krajnosti pravého a ľavého piliera. Predstavuje chrbticu stromu života a priamu cestu k duchovnému vzostupu. Pohybovať sa po strednom stĺpe znamená neprepadať extrémom nespútaného rozširovania alebo prísneho obmedzovania. Naopak, ide o hľadanie dokonalého stredu. Je to cesta uvedomenia, pri ktorej nereagujete len na vonkajšie impulzy, ktoré reprezentuje pravý stĺp, alebo len na prísne koncepty, ktoré reprezentuje ľavý stĺp. Konáte priamo z centra svojej skutočnej podstaty, z Tifaret. Je to cesta, ktorá vedie k celistvosti. Vizuálne si stredný stĺp predstavujeme ako zlatú, prípadne dúhovú kolónu. Táto od celého stvorenia spája to najvyššie s tým najnižším, ducha s hmotou. Štruktúra stromu sa ešte prehlbuje, keď zistíme, že opisuje nie jeden, ale hneď 4 svety, ktoré existujú súčasne a navzájom sa prelínajú. Najvyšší, najjemnejší a k zdroju najbližší svet je Acilut, svet archetypov alebo emanácií. Tento svet zodpovedá prvým 3 sefirám, Keter, Chochma a Bina, hoci v niektorých systémoch sa spája iba s prvou sefirou, Keter. Je to svet čistých ideí božského zámeru, kde všetko existuje v podobe číreho potenciálu. Je to ako geniálna myšlienka umelca, ktorá sa zatiaľ nepremietla ani do náčrtu. V Acilute neexistujú žiadne formy, iba čisté, ohnivé impulzy vôle. Živel tohto sveta je oheň. Predstavte si strom života, ktorý je celý zložený z čistého, neznášanlivo jasného božského plameňa. To je svet Acilut, svet, kde ja, ako Boh, splývajú v jedno. Keď sa ponoríme o jednu úroveň hustoty nižšie, vstúpime do sveta Bria, do sveta stvorenia. Tento svet korešponduje s nasledujúcimi 3 sefirami, Chesed, Gevura a Tiferet. Archetypálne idei, ktoré vznikli vo svete Acilut, tu začínajú naberať svoje prvé, najjemnejšie kontúry. Je to sféra veľkých archanielov, čistého rozumu a univerzálnych zákonov. Ak predstavuje Acilut umelcovú myšlienku, Bria je jeho prvým náčrtom či skicou, kde je už jasne viditeľná celková kompozícia a základný zámer. Je to miesto, kde sa jednotná vôľa štiepi na konkrétne tvorivé princípy. Živelom tohto sveta je vzduch. Predstavte si strom života, ktorý je utkaný z oblakov, ľahký, priehľadný a rídzo intelektuálny. Je to svet veľkých koncepcií, kde sa rodia univerzálne zákony fyziky aj metafyziky. Sféra čistého pochopenia, ktoré nie je ovplyvnené žiadnym emocionálnym zafarbením. Pokračujeme v našom ponorení a vstupujeme do sveta Jecira, do sveta formovania. Pripisujú sa mu sefirot Necach, Hod a Jesod.
Tu sa abstraktné koncepty zo sveta Bria začínajú plniť životom, emóciami a obrazmi. Je to astrálny svet, svet anielských rádov, svet našich pocitov a predstavivosti. Ak je Bria iba náčrt, Jecira je už obraz namalovaný jasnými farbami, no ešte nezasadený do rámu. Je to svet fóriem, ktoré sa ešte nestali fyzickými. Tu sídlia naše sny, strachy, nádeje a túžby. Živel tohto sveta je voda, čo dokonale odráža jeho plynulú, premenlivú a emocionálnu povahu. Predstavte si strom života, zložený z prelievajúcich sa prúdov vody, kde sa formy neustále menia a prelievajú jedna do druhej. Toto je svet duše, svet subjektívnych prežívaní. A napokon, najhustejší a najviac prejavený zo 4 svetov je Asia, teda svet činnosti alebo materiálny svet. Úplne zodpovedá jedinej Sefire, Malchut. Je to miesto, kde všetko, čo prešlo predchádzajúcimi 3 svetmi, nadobúda svoju finálnu fyzickú formu. Predstavte si, že obraz zo sveta Jecira je vložený do rámu a zavesený na stenu. Toto je svet, ktorý vnímame našimi 5 zmyslami. Je to oblasť, kde sa idej a emócie pretvárajú na konkrétne činy a predmety. Živel tohto sveta je zem. Predstavte si strom života vytesaný z kameňa alebo vyrastajúci zo zeme, pevný, stabilný a hmotný. Je dôležité uvedomiť si, že všetky 4 svety existujú súčasne. Práve teraz, keď toto čítate, sa nachádzate vo svete Ázia, vaše telo. Prežívate pocity vo svete Jecira. Spracúvate koncepty vo svete Bria a ste spojení s božskou iskrou vo svete Acilut. Už sme prebrali sefiroty, stĺpy aj svety. Ale čo je tým spojivom, ktoré drží všetky tieto elementy pokope? Je to 22 línií alebo tzv. Ciest, ktoré navzájom prepájajú jednotlivé sefiroty. Každá táto cesta má svoj ekvivalent v jednom z 22 písmen hebrejskej abecédy a zároveň v jednej z veľkých arkán Tarotu. Toto je skutočne samostatný vesmír, ktorý stojí za detailné preskúmanie. Tieto cesty ale nie sú len obyčajné čiary na schéme. Sú to kanály, kadiaľ prúdi energia a čo je pre nás dôležitejšie, predstavujú jednotlivé štádia psychologickej a duchovnej transformácie. Prechod z jednej sefíry do druhej nie je žiadny okamžitý skok, ale komplexný proces a práca, ktorú daná cesta symbolizuje. Napríklad cesta z Malkutu, fyzický svet, do Jesodu, podvedomie, zodpovedá tarotovej arkáne svet, ktorá symbolizuje ukončenie jedného cyklu a začiatok nového, vnútorného. A cesty vedúce z Tiferetu, vyššie ja, ku Keteru, zdroj, sú považované za tie najnáročnejšie a najvyššie cesty transformácie. Praktika, ktorú nazývame práca s cestami, pathworking, je meditatívne putovanie po týchto líniách, ktorého cieľom je integrovať ich poznanie a lekcie. Na čo je dobré toto všetko vedieť? Ako sa táto komplexná a abstraktná schéma dá použiť v každodennej praxi? Strom života je predovšetkým diagnostický nástroj. Túto mapu môžete aplikovať na akúkoľvek situáciu alebo na svoju vlastnú osobnosť a hneď uvidíte, kde nastala nerovnováha. Napríklad, máte síce plno nápadov a entuziazmu, teda necach, ale nič nedotiahnete do konca? Pravdepodobne vám chýba štruktúra a disciplína, ktorú predstavuje hód. Ste na seba aj na druhých príliš prísni, neustále súdite a kritizujete. To je energia Gevury. Možno by ste mali rozvíjať milosrdenstvo a prijatie, ktoré symbolizuje chesed. Strom života môžete použiť aj ako základ pre meditáciu. Tým, že si vizualizujete samých seba v určitej sefire, naladíte sa na jej energiu a kvality a môžete ich tak integrovať do svojho života. Môžete sa po stromežu vyšplhať, postupne prechádzajúc cez každú sefíru. Je to silná prax pre seba poznanie a duchovný rast. Toto nie je len nejaký starodávny symbol, ale živý a funkčný systém na transformáciu vedomia. A tak sme prešli túto veľkolepú púť. Naša cesta viedla od jediného neuchopiteľného zdroja v Keteri, cez zrod polarít, cez rovnováhu lásky a prísnosti, až po svet emócií a intelektu a nakoniec do nášho hustého fyzického sveta Malchut. Videli sme, že strom života nie je len nejaká pekná schéma. Je to fraktálna mapa reality, ktorá popisuje všetko. Od stvorenia galaxií až po uvarenie šálky čaju. Je to univerzálny jazyk, ktorým vesmír hovorí sám o sebe. Ale ten najdôležitejší zvrat je v tom, že táto mapa neopisuje niečo vonkajšie. Opisuje vás. Každá sefíra, každá cesta, to je aspekt vášho vlastného vedomia. Keď spoznávate strom života, spoznávate seba. Je to zrkadlo, v ktorom sa odráža vaša duša v celej svojej veľkosti a zložitosti. Ďakujem, že ste túto cestu prešli spolu so mnou. Ak vám toto video otvorilo niečo nové, alebo vás prinútilo zamyslieť sa,
Nezabudnite dať palec hore a prihlásiť sa na odber, aby sme v našom spoločnom skúmaní mohli pokračovať. A teraz mám na vás otázku. Ktorá sefíra vo vás najviac zarezonovala práve teraz? V ktorej z týchto energií ste spoznali seba alebo svoju aktuálnu životnú situáciu? Napíšte mi do komentárov. Veľmi ma to zaujíma.